Kniha Bratislava včera a dnes, kniha, ktorá obsahuje fotografické diptychy, staré pohľadnice z Bratislavy, 72 starých pohľadníc a potom nové zábery tých istých miest s krátkými textami Daniela Heviera. Ako sa podľa vás Bratislava zmenila? K lepšiemu či k horšiemu? Môj osobný názor je, že sa zmenila k horšiemu, ale hovorím a zdôrazňujem, je to môj osobný názor, pretože zaniklo mnoho krásnych starých miest, ktoré som ja možno nikdy nezažil, ale ja mám vzťah ku všetkému starému a všetkému historickému, tak preto mi je za tým smutno a preto hovorím, že sa Bratislava zmenila k horšiemu. Avšak vzniklo tu kopa krásnych nových miest, ktoré určite stoja za obdiv a rád sa na ne pozriem, takže tak ako hovorí Dano Hevier, nie je to také zlé. Najobľúbenejšia dvojica Dana Heviera z knižky je asi aká? Po prípade môžeme aj nalistovať. Fíha. No tak kde otvoríš, tam je obľúbená dvojica, napríklad tu je Stará tržnica, ktorá sa skoro vôbec nezmenila vonkajškovo, ale ten duch a ten život a tá energia sa vytratila, lebo bola, kedy Stará tržnica bola takým srdcom mesta a dnes je to len tak nejako k životu prebudzajúce sa nejaké kultúrne centrum. A ja mám rád vlastne aj túto dvojicu na Hurbanovom námestí, kde vidno, ako sa Veľký Baťa vlastne čoraz zmenšuje a zmenšuje, až z Baťu neostáva nič, iba tá budova. Ale myslím si, že každá dvojica je zaujímavá, že nie je tu nejaká taká hluchá dvojstrana, ktorá by nevypovedala veľa o dobe a o ľuďoch, ktorí v nej žili. Takže keď sa chcete pozrieť na to, ako sa Bratislava za 100 rokov veľmi zmenila a v niektorých prípadoch vôbec nezmenila, je tu knižka Bratislava včera a dnes.